harcolj azért, amit érzel. Az álmaidat ne add fel, kérlek, s hidd el egyszer, célba érsz. Én is volt, hogy bűnbe estem, de az Isten óvja lelkem. Ígérem, egyszer megjavulok én. Megvett sokszor már az élet, hajszolom a szerencsémet, de az élet mindig közbelép. Szép testvérem, arra kérlek, maradj velem, amíg élek. Magányosan az ember mit sem ér. Mindig a frankot hozom, nem érdekel ki mit vaker. Mindenki testvér, nem csak egy rossz haver. Kaptam eleget az élettől, de már nem tántorodok el a lényektől. Ami nem a pénz, hanem a lelki peace. Hogyha Hodinami na poli pohybového aparátu. Tieto zlúčeniny pracujú spoločne na obnove a udržiavanie chlupiek. Prispievajú k pohodlnému a bezbolestnému pohybu. Ak sa tieto dve látky kombinujú, vytvárajú silnú obranu proti degeneratívnym zmenám a pomáhajú udržiavať zdravé kĺbe dlhodobo. Keď hovoríme o starostlivosti o telo, je dôležité vybrať si spoľahlivé produkty, ktoré obsahujú najvyššiu kvalitu zložiek. Flavon sa stal vedúcou značkou v tejto oblasti, poskytujúc produkty, ktoré kombinujú účinnosť a čistotu. Ich produkty sú navrhnuté tak, aby ľahostne zapadli do každej rutiny. Prinášajú si výsledky, ktoré pocítite. Revolúcia v starostlivosti sa prejavuje v dvoch produktívnych líniách Flavon. Kolagén a glukozamínny komplex. Tieto produkty sú dôkladne zostavené na základe posledných štúdií a ponúkajú všestrannú podporu pre pleť aj pohybový aparát. S ich pomocou sa môžete cítiť mladšie, zdravšie a plný energie. Pracovať tie produkty do vašej každodennej rutiny je jednoduché. Stačí len zo pár jednoduchých krokov. Pravidelné používanie môžete priniesť pozoruhodné zlepšenie vášho zdravotného stavu. Či už ide o zlepšenie hydratácie pletia alebo zníženie bolesti kĺbov. Pravidelným používaným výrobkom Flavon vytvoríte pevný základ pre vaše celkové zdravie a pohody. Hruba povedané, objavte zázraky kolagénu a glukozamínu a nechajte Flavon, aby sa stal vašim spoľahlivým partnerom na ceste k lepšiemu zdravotnému stavu. Skúste to na vlastnej koži a kĺboch. Výsledky vás nadchnú. Keď chcete vyskúšať, tak napíšte mne a vám pošlem, alebo vy môžete objednávať. Čaute.